Slobode zvierat, psí útulok. A ideme si dneska pozrieť nejakého psíka, vyvenčiť si nejakého psíka, pretože máme radi psíkov, milujeme psíkov. Som tu ja spolu so svojou priateľkou Pavlou a chystáme sa práve teraz ísť si pre preukazy, ktoré sme si dali vystaviť, aby sme mohli vlastne venčiť. A bolo napísané, že by sa im zišlo, že chodiť takýchto psíkov vyvenčiť aj cez týždeň, lebo väčšina ľudí chodí cez víkend. Takže sme my došli cez týždeň a dúfam, že tam bude nejaký pekný Staffordík alebo niečo takéto, ale uvidíme, aké tam budú krásavci. No čiže už sa nachádzame medzi našimi kamošmi a sme si našli takéhoto fešaka jedného, ukážu, aký je krásny. Môj zlatý, bože, Strašne zlatý, nádherný. ale ešte mne sa ľúbi aj tento. A tento, pozri. Počkaj, teraz ukáž toho druhého. Všetci sú nádherní. Pozri, tento je úplný rastaman, tento. On sa bojí. Ne, on ide za mňou, vidíš? On úplne vie, že o ňom hovorím. Jaj. On je úplný frajer. Áňo.